Čaute mravce, ja som Lurax a vítam vás u špeciálneho prázdninového dielu. Spravil som ho kvôli tomu, lebo som nestihal natáčať z normálneho Minecraft sveta ani Android hrádok a preto som spravil tento špeciál, lebo sme mali odísť na prázdniny na východ a vlastne ja som ho nestihol editovať, toto video, a preto ho až teraz dorábam a dávam tam hlas, lebo vlastne ja som mal už spravené fotky, prichystané aj video, ale nestihol som to teda všetko spojiť ani nahrať hlas, tak teraz to robím. Je to vlastne špeciál o tom, ako natáčam, čím upravujem videá, fotky a tak ďalej. Tak a vlastne chcel som to už spraviť ešte aj cez prázdniny na východe, ale nestihol som to tam nejako. Takže ako prvé môžete vidieť je môj stojan, vlastnoručne vyrobený, po domácky. Takto vlastne si postavím ten stojan a pod ním je mobil, na ktorý natáčam. Z ktorého natáčam, no. Tu je miesto, vlastne kde dám foťák, tak to tu je. Také, aký foťák používam, je to Kodak, do popisku videa dám, aký je to, čo je to vlastne za foťák. Potom, aký mobil používam, tak je to mobil Samsung Galaxy Trend Plus, to vám tiež dám do popisku videa. A teraz sa môžeme pustiť do videa, tak ako prvé, čo som tu natočil, tak je z video editora. Vlastne ja vám teraz ani neviem povedať, čo vám ukazujem, lebo som to trochu dofejlil. No, že proste ja teraz nevidím, čo sa robí na tom videu a nahrávam priamo do toho hlas. Takže, že no. Tak si to aspoň pozrite. To vám tiež napíšem, aký je to videoeditor. A ešte v tomto videu som zabudol ukázať, že používam aj jedno cloudové ložisko, Dropbox, kde si ukladám videá, aby do budúcnosti. Teraz vám ukazujem Media Convertor. To je z toho dôvodu, že túto aplikáciu používam, z toho dôvodu, že foťák nahrá video v avičku, mobil to nevie prečítať, ani aplikácia, tak to musím tam prekonvertovať a tak s tým potom môžem pracovať. Tento konvertor je strašne dobrý, môžem vám ho odporúčiť. A môžem vám ho odporúčiť, lebo je ako podľa môjho názoru asi to najlepšia aplikácia na konvertovanie. Dokáže to v rôznych týchto verziách MP4 a tak ďalej urobiť. No, dá sa vlastne aj video do MP3 dať, takže veľa odporúčam, keď hľadáte niečo také. No a teraz sa mi zdá, že vám ukazujem fotoeditor. Dlho som hľadal všetky tieto aplikácie, lebo na Google Store, no vlastne Google Play sa to volá, je tam strašne veľa tých aplikácií, ale strašne veľa mi aj nevyhovovalo. Tieto sú vlastne jediné, ktoré mi poriadne vyhovujú. Ako tak, až na ten video editor. No, dlho som si ten fotoeditor, je to dobrá aplikácia, dá sa tam veľa vecí robiť s tými fotkami, ale dlho bude trvať, kým si na to zvyknete. Mne to tiež dlhšie trošku trvalo, než by som chcel. No, aj na tom videu to môžete vidieť vlastne, že som tam... Keď som chcel spojiť dve fotky, tak mi to trošku trvalo, kým som na to prišiel. No, ale teraz už je to v pohode, si myslím. Teraz si musím počkať.
Vlastne teraz zase nebudú videá chvíľku, lebo pôjdem do Tatralandie až do konca prázdnin a potom neviem, ako to budem stíhať, školu a tak. No, tak uvidíme, lebo už teraz pôjdem na strednú prvý rok a to cestovanie a všetko, no tak to neviem, či budem stíhať natáčať. Uvidíme. No a teraz sa vlastne dostaneme k mojej štvrtej aplikácii. Tá tiež mi až tak nevyhovuje, ale lepšiu som nenašiel a je to aplikácia na sťahovanie videí z internetu. Dá sa aj z YouTube, aj z rôznych proste stránok stiahnuť video. To vám vlastne všetky aplikácie vám napíšem teda do popisku videa. No a... A čo som to chcel? Jaj. No teraz, kým to ukončím, tak mi to tam trochu mi foťak blbo a nechcel mi ukončiť video, tak to tu trošku dlhšie trvalo, to som tiež mohol rezať. Jaj. No a tu by som sa už chcel rozlúčiť. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, dajte like.